Kaj vidiš? Vidiš. Ty čo robíš? Čo? Prečo? Nič. Čo by som robil? Ty krmiš toho psa mojimi krovkami? No a ja, že kde mi stále miznú? O, to je výnimočne. Aha. Inak ti ich kradne puchar s uštákom, vieš? To je neuveriteľné. No. A zase, na druhej strane, uznaj. Nezaslúži si to. Hauko? Hauko si nezaslúži, jasné, že si zaslúži. Poď sem. Áno, poď sem. Ča, odvedol skvelú policajnú prácu. Našiel mŕtvolu, našiel vraha, našiel. Vrah neexistuje, rozumieš? Róza sa udusila šunkou. Kedy to pochopíš? Zachoval sa ako pravý policajný pes. Aký policajný? Tento pes nie je policajný. Hm? Dobre, nie je, nebol, ale myslím, že nastal čas, aby ním bol. Musíš ho povýšiť. Čo? Musíš ho povýšiť. A však ja nemám pravomoci na to, aby som z policajného psa spravil policajného. Ale prestaň. Dobre, nemusí to byť nič oficiálne. Stačí pár slov a chápeš, pre jeho dobrý pocit, nech sa cíti ako jedným z nás. Ale prestaň. Prosím ťa, prestaň. Pozri sa, čo som mu kúpil. Seď. Pozri. Vieš, aký v tom bude krásny? Poď sa. Pozri sa na to. To je nádhera. Čakaj. Áno, vidíš. Áno, môžem hľadiť. Počkaj, počkaj. Áno. Dobre. Díky, kamoši. Tak ti dáme nejaké policajné... policajné meno. Čakaj. Mám Gandalf. Frodo, Pitlík a Gandalf. Čo? Hasta. Preháňaš trošku? Presta. Dobre, keď to spravím, vrátiš sa k svojej práci? Sľubujem. OK. Fakt? No tak dobre, no. Počkaj, dobre. Dúfam, že nás... Fus? Nikto... Fus? Nie, počkaj. Počuješ? To sa nie je vychovaný. Akože to je dosť trápne, ale a dosť absurdné. Prestaň, vypol všetky kamery, môžeš. OK, dobre, takže... Pac! Milý pes. Hauko. Milý Hauko, pasujem ťa za policajného psa. Nežer dôkazy a nežer mikrovky. Sme dohodnutí? Bola krásna rečka, super. Čo? Dobre, no a tak sa poďme vrátiť. Dôležitý veci, dobre? Poďme. Dobrý deň. Prepačte, prosím vás, ja hľadám svojho Vinca. Dobrý, spíšeme zápisnicu. A Vinco je kto? Muž, syn alebo vnuk? No veď, toto je môj Vinco.